Obraz, ktorý je z literatúry známy aj pod upresňujúcim názvom Podobizeň Berca Lokšanského vo veku 3 rokov, namaloval dôležitý slovenský maliar z 19. storočia a známy portrétista Peter Michal Bohúň. Je to celofigurálny reprezentatívny portrét dieťaťa z vyššej spoločenskej triedy, situovaný do exteriéru. Pozadie výjavu tvorí symbolisticky poňatá krajina a zamračená obloha. Na pomerne malé dieťa má portrétovaný chlapec oveľa vyspelejší vzhľad. Robí to vzpriamené držanie tela, reprezentatívna až nedecky dôstojná meravosť a upretý pohľad vpred. Frontálne zachytenie tváre en face je sugestívne svojim bezprostredným kontaktom s divákom. Zobrazená osoba akoby očami svojho pozorovateľa sama sledovala. Možno je už na prvý pohľad nezvyklé to, že hovoríme o chlapcovi, ale dieťa má oblečenú sukňu. Dôvody, prečo malí chlapci nosili sukne a šaty, boli čisto praktické. Jednak bolo oblečenie drahšie a menej dostupné, takže v čase rýchleho rastu dieťaťa boli šaty praktickejšie. Druhý dôležitý dôvod bol ten, že nohavice mali zložitý spôsob zapínania a chlapci ich dostali až v dobe, keď boli schopní si ich v potrebnej chvíli sami rozopnúť. Dostať prvé nohavice bola pre chlapca dôležitá a radostná chvíľa. V prípade tohto portrétu nemáme problém určiť pohlavie dieťaťa, ako to u chlapcov v sukni občas býva. Malý Berco má jednoznačne chlapčenskú hlavičku s jasne junáckým účesom. V ruke drží krhlu, ktorou kropí bidermajerovsky dekoratívny, krásne rozkvitnutý záhon kvetov. Na jeho pravej strane leží na zemi jednoznačne mužská čiapka, atribút jeho mužstva a budúcej kariéry. Peter Michal Bohúň prvé portréty vytvoril počas pražských štúdií a pokračoval po návrate na Slovensko v druhej polovici 40. rokov 19. storočia. Berco Lokšanský sa plnohodnotne radí do bohatej galérie mužských portrétov pánov všetkých vekových kategórií, ktoré za svoj život tento významný umelec a národný buditeľ namaľoval. Tento portrét maliar označil svojím podpisom vľavo dole.